Hľadáte ideálny pelech pre svojho psíka? Predstavujeme vám ortopedický pelech navrhnutý tak, aby vášmu miláčikovi poskytoval maximálny komfort, podporoval jeho zdravie a vydržal dlhé roky. Srdcom nášho pelechu je pamäťová pena. Táto špeciálna náplň zmierňuje tlak na kĺby, podporuje správnu polohu tela počas spánku a pomáha pri regenerácii. Je to ideálna voľba pre všetkých psíkov, ktoré si chcú zachovať dlhodobé zdravie kĺbov. Mäkké, no pevné bočnice poskytujú oporu pre hlavu a krk, čím sa váš psík cíti bezpečne a pohodlne. Pelech je vyrobený z prémiových materiálov, ako je odolná 21D Oxford tkanina, mäkký flanel a holandský zamat. Tieto materiály sú navrhnuté tak, aby vydržali, no zároveň poskytovali psíkovi pocit luxusu. Údržba je úplne jednoduchá. Obal pelechu je snímateľný, takže sa dá prať v práčke. Pamäťová pena je chránená nepremokavým obalom, takže ostáva čistá a hygienická. Tento pelech je nielen pohodlný a zdravotne prospešný, ale je aj dlhodobou investíciou. S jeho odolným dizajnom a kvalitnými materiálmi si môžete byť istí, že váš psík bude mať miesto na oddych na dlhé roky. Doprajte svojmu najlepšiemu priateľovi to najlepšie miesto na oddych, pretože každý psík si zaslúži komfort, ktorý podporuje jeho zdravie aj šťastie.